Malo, to je dobrá voľba. To, že vie spievať, to s tebou absolútne... Tak ja dám závazek, ja zhodím 30 kg. Ne, Tomáš, ne. Vôbec. Ja si práve, že myslím, že pretože vyzeráš tak, ako vyzeráš a spievaš tak, ako spievaš, môžeš byť v tejto súťaži veľmi zaujímavý. Medvedík. A neb česky Nedvídek. Celé to na mňa pôsobí tak príjemné, na nič sa to nehrá. Oheň, voda, vítr být, na krku neznámku blíženců. Ty chceš spievať? Áno, chci. 28 rokov máš. Áno, Ty bláho. to je málo. Ja. Na tom javisku pôsobíš trošku nemotorne a jednoducho... Vieš čo, keď tam budete musieť tancovať a takéto veci? Jediná cesta, keby si náhodou niekde vystupoval na javisko, je urobiť si zo seba prču, odviazať sa. To je taká rada do budúcnosti, dobre? Takže... Uvidíme sa v semifinále. Ale že ti dal Habera. Jo, jasně. Já to musím ještě vstřebat pořádně, takže... Vnikající dámy.